Ahojte ľudia, som tu zasa znova a prinášam vám príbeh z Káčerova. Čo si otvoríme dnes? Paradox Rift, elitný trenerský box. V poslednom videu som vám zabezpečil ničím nerušený sledovateľný zážitok a dnes zase táto tvár je späť vo videu. Ha, yes, teším sa z toho. Takže ideme na to, Paradox Rift. Mám to tu trošku takto načaté, ale čo nevadí, čo nevadí. No a dáme si súťaž, nie? Už to začína byť nejakým takým tým zvykom. Takže súťaž bude samozrejme o tento elitný trenerský box Paradox Riftu. A švengi, bengi, švengi, bengi. Takže duplicitné kartičky, ktoré sa tu nachádzajú. Darujem vám aj tohto krásneho Iron Bundle Future promo kartičku. A ešte také nejaké blbostičky, čo sú tu na boxe, však to poznáte. Vraciam to naspäť. To, čo nás teda nezaujíma, lebo nás zaujímajú samozrejme boostre. Boostre sú fajn. Čo to sem dal, to sú tu sem, to dal, to. Takže 2, 4, 6, 8, 9. Viem rátať, je to skvelý zážitok. I máme tu 9 boostrov. A každá duplicitná kartička pôjde niekomu z vás. Ak si chce zasúťažiť, komentuj, lajkuj, musíš mať follow na mojom YouTube kanáli a do komentáru napíš hoď čo ťa zaujíma, čo by si chcel vedieť odo mňa, čo sme, jedna kartička, že nový set, dobre? Čo by si chcel vedieť, sa na niečo spýtať, alebo len tak ohodnotiť, zhodnotiť, povedať si svoj názor na niečo. Budem samozrejme za každý názor rád a posuniem ma to trošku ďalej. A to ma teší. Krokalor. Za Krokalorom je Nasli. A za Naslim je tu Iron Juggulis. Iron Juggulis, pijúče kartička. Čo som ani nevidel ešte. Veľmi zaujímavé. OK, dobre, výborne. Za ním je tu Tievol. Tievol holograficky. OK. Takže určite poď si zasúťažiť, ale čo je úplne najdôležitejšie je nabehnúť na stránku ccplanet.sk a zakúpiť si nejaké produkty. A keď zadáš po nákupe ANOS 6 kód, tak získaš 6% zľavu. A to sa naozaj oplatí. Je tu Šteňa, je tu Tinka Ting Reverzolo, je tu Tatsugiri Reverzolo a za ním je tu Espátra. Holografická Espátra, nice. OK. Poďme, pokračujeme ďalej. Tunak toto kód pre vás. Dal som vám aj tie predošlé kódy, ani neviem. 4 kartičky, nie, jedna kartička. Pozrite sa, ja som úplne dneska mimo. Dwebo, Horsi, Jotik, Bonesweet, Ambipom, Snorlax Doll, krása, Tinkaton, Wiglet, Reverse Holo, Reverse Holo viem pod, a máme tu Lokixa holografického. Lokix, to je jak low kicks, low kick, tak to som chcel. Čiže spodné kopnutie. Ďalší Paradox Rift booster je práve načatý. Toto vám darujem. Toto darujem zase niekomu inému. Poďme do toho. Psychická energia. Jimmy Joel. Jirachi. Nasli. Countercatcher. Absol. Masquerade. Reverse Holo Nimble. Reverse Holo Orbital. A Latios holografický. Pekná karta. Tohto Latios a Latias ich mám rád. To sú pekné karty. Pekní Pokémoni. Páčilo sa mi teda. No a ideme. Zatiaľ nám akože náš vlastne nič nepadlo. Ale padlo nám ten Jugelas Jugel. Áno, je ja na trlich. Jedna karta. A ideme do toho. Je tu blesková kartička. Je tu Feebas. Krásna. Krásny pavúk. Krásny mravec. Krásny
Nič, energia. Tak, škoda. Londred reverzol. Ojej, máme tu reverzol energy, zlatú kartičku, yes! To je ono, to je to, čo potrebujeme. Zlato máme rádi a keď sa to blíští, je to ešte krajšie. Takže nádherná zlatá kartička z Paradox Riftu. Vyzerá to veľmi pekne, veľmi sa mi páčia hlavne tieto tri kuličky. Reversal Energy. Krása, no máme tu prvý hit, konečne sa nám niečo podarilo. A ešte za ním je tu niečo ako Golisopod holografický. Dobre, zlato. Poslednú dobu sa mi ináč tie zlata nejako, že darí pochytávať. Čože fajn. Sice z toho Kronzemi to sa mi to stále nedarí chytiť nejakú zlatú kartičku, ale zase z ostatných setov mi to teda padá. Máme tu takto ďalší kódik pre vás, vodná energia. Ty, ja som trafil, ja som dobrý. Porygon 2, Parasol Lady, Octillery, Golbat, Ancient Booster, Energy Capsule, Earthworm, Profesor Turoskinario, Ferocid, Chien Pao a Garganákl. Garganákl, tak Gargamel, ale s kockami na tele. Roblox. Pošahaný. Alebo ešte tá druhá hra, ja som to nikdy nehral. Minecraft, to je ono. Minecraftis. Pačí, kód pre vás. Jedna, to bude psychická. Ó, to by som dal jakú bombu, keby som dal vás dvoch. Minun, krásny Pokémon. Snorunt zamrznutý, Knucklestack, ďalší Roblox. Steeny, Gliscor, Absol, Reversolo, Yamask, Reversolo, Arkadet. Und, okej, máme tu ďalší hitík. Chantal. To je nejaká trénerka, ako tak pozerám na rýchlo. Pekná, taká temná trošička. Kúzelnička, či čo to má v ruke, pero. On mi bude zapisovať, no jasné. Má ten Dead Note. Dead Note má normálne v ruke. Zapisuje si posmrtné životy a tak. Predposledný booster pred nami, kód za nami, jedna kartička ohnivá je tu pred nami. Oh, som si myslel, nevadí, škoda jej. Larry, tento náš vyzerá strašne jak zombík. Yamask, Surskit, Wishmore, Mienshao, Rika, okej, to vidím prvýkrát, Gurgeist, Gable, Parasol Raidy und Palkia. Jana Terlich Palkia, nice. Holografická Palkia. Dobre. A posledný booster. Z tohto otvárania Pokémonov. Je tu. Kódik pre vás. Jedna kartička ohniva dopredu. Ha! Vždycky keď sem dať ohnivu, tak nám páne nejaká blbosť. Dotler. Tietoxel. Leopard. Simisage. Noman. Earthworm. Polkio Reverse Holo, krása, tam sa niečo zadu blízka. Mienšao, a poď, bude to len holografická karta. Bude to len, ja už to dám. A ne, okej, máme tu exového Golisopoda. Krása, myslím si, že tohto mám, nechcem hovoriť, že áno alebo nie. Uvidíte, ten kto to vyhrá, kto vyhrá súťaž, tak uvidí, či tam bol, alebo tam nebol. Máme za sebou ďalšiu zo skvelých otváračiek, výborne som sa pobavil. Kartičky ma bavia, pekné, dúfam, že aj vás video pobavilo. Ak áno, tak samozrejme daj like, daj follow, daj komentár, tým sa zapojíš aj do súťaže, takže určite tak urob. Vidíme sa budúci štvrtok, takže zatiaľ ahojte!